Možno to ani netušíte, no v každej modernej domácnosti sa skrýva taký malý, nenápadný hrdina. Je to tichý strážca, ktorý neustále 24 hodín denne bdie nad našou bezpečnosťou. Reč je samozrejme o prúdovom hrániči s citlivosťou 30 mA. Určite ste to už videli. Otvoríte tú skrinku na stene, poistkovú skrinu a okrem tých klasických ističov tam svieti aj toto zariadenie. A má na sebe také malé, zvyčajne farebné tlačidlo s písmenom T. No, ak ste si niekedy kladli otázku, na čo to tam vlastne je, dnes v tom budeme mať jasno. Takže, čo nás čaká? Pozrieme sa, prečo je to taký dôležitý strážca našej bezpečnosti. Odhalíme si jednoduchý, no geniálny princíp, na ktorom funguje. Nahliadneme aj trochu dovnútra, čo sa tam skrýva. Rozlúskneme záhadu toho magického čísla 30 mA a nakoniec si to celé zhrnieme, aby bolo úplne jasné, prečo je tento komponent taký dôležitý. Poďme teda rovno na to. Začnime tým najdôležitejším, jeho úplne základnou a vlastne jedinou misiou. Jeho poslanie je totiž úplne jednoznačné a, povedzme si na rovinu, nesmierne dôležité. Chrániť to najcennejšie – ľudský život. Prúdový chránič, alebo odborne RCD, je v podstate taký neúnavný bodyguard elektrického obvodu. Non-stop sleduje, čo sa deje a ak hrozí nebezpečenstvo, okamžite zasiahne. To nás samozrejme privádza k otázke, ako to vlastne vie? Ako dokáže rozoznať, že nastal problém a treba konať? No odpoveď je ukrytá v jednom naozaj elegantnom fyzikálnom princípe. Viete, za normálnych okolností, keď je všetko v poriadku, platí jedna úplne jednoduchá rovnica. Predstavte si to ako dokonale vyvážené váhy. Koľko elektrického prúdu vtečie, povedzme do vašej kanvice alebo fénu, presne, ale presne toľko isto musí z neho aj vytiecť naspäť do obvodu. Je to dokonalá rovnováha. Dnu sa rovná von. Ale teraz si predstavme, že sa stane niečo zlé. Poškodí sa izolácia na kábli a človek sa ho dotkne. V tom momente si časť prúdu nájde novú nebezpečnú cestu cez ľudské telo do zeme. A bum! Rovnováha je v okamihu preč. Prúd, ktorý do spotrebiča vchádza, už zrazu nie je rovnaký ako ten, čo sa vracia. A presne tento malý rozdiel, tento unikajúci prúd, je ten poplachový signál, ktorý chránič potrebuje, aby vedel, že má konať. A to okamžite. Tak sa poďme pozrieť trochu pod kapotu. Čo umožňuje túto bleskovú reakciu? Urobíme si takú malú prehliadku toho, čo je vnútri. Celé to funguje ako taká dokonalá reťazová reakcia. Srdcom všetkého je súčtový transformátor. Ten neustále porovnáva prúd dnu a von. Ako náhle zistí nerovnováhu, aj tú najmenšiu, okamžite vytvorí maličké napätie. Toto napätie aktivuje elektromagnet, ktorý funguje ako spúšť. Ten uvoľní mechanizmus a ten v zlomku sekundy mechanicky rozpojí kontakty a preruší celý obvod. Ticho. A to slavné tlačidlo T? To je vlastne test. Keď ho stlačíme, umelo vytvoríme malú nerovnováhu a overíme, či celá táto kaskáda správne funguje. A teraz sa dostávame k tomu najdôležitejšiemu údaju na našom chrániči. K číslu, ktoré doslova rozhoduje o živote a smrti. Prečo je citlivosť nastavená práve na 30 mA? Áno, presne tak, 30 mA. Zapamätajte si toto číslo. Sú to len 0,03 ampéra, čo je naozaj malý prúd, ale táto hodnota nie je vôbec náhodná. Práve naopak, je to výsledok dlhoročných výskumov a testov. Je to presne stanovená hranica bezpečnosti. A prečo práve toľko? No 30 mA je všeobecne považované za hraničnú hodnotu prúdu, ktorá ešte nespôsobí trvalé poškodenie srdca alebo zastavenie dýchania. Ale má to jeden háčik. Musí byť odpojená extrémne, ale extrémne rýchlo. A to prúdový chránič dokáže. Vypne obvod za neuveriteľných 20 až 30 milisekúnd. To je rýchlejšie ako žmurknutie oka. Práve preto je podľa noriem povinný pre všetky zásuvkové obvody v nových inštaláciách a absolútne kľúčový je vo vlhkých priestoroch, ako sú kúpeľne či vonkajšie zásuvky, kde je riziko úrazu najväčšie. Takže poďme si to zhrnúť. Prečo na tomto malom zariadení tak veľmi záleží? Prečo je to naozaj náš tichý, no absolútne nenahraditeľný ochranca? Viete, na rozdiel od klasického ističa, ktorý chráni hlavne káble a spotrebiče pred preťažením alebo skratom, prúdový chránič sa zameriava na niečo oveľa dôležitejšie. Priamo na nás. Je to čisto mechanické a fyzikálne zariadenie, ktoré neustále stráži tú krehkú rovnováhu a je pripravené zasiahnuť oveľa skôr, než si vôbec stihneme uvedomiť nebezpečenstvo. Je to poistka, ktorá nechráni televízor, ale priamo náš život.
A presne preto je dôležitá tá pravidelná kontrola. To malé tlačidlo T tam naozaj nie je len tak na ozdobu. Jeho stlačením overujeme, či je náš strážca stále v strehu, či mechanizmus nie je zaseknutý a je pripravený nás kedykoľvek ochrániť. A to ma privádza k záverečnej otázke na zamyslenie pre každého z nás. Kedy naposledy ste otestovali toho svojho strážca?